Vítejte u nového videa. Dneska si hráme spolu LCS Egg West. Aby ste sa v komentároch zbytočne pýtali, čo to je za hru, už ju všetci poznáte a chcela som vám dať taký tutoriál pre začiatečníky. Tutoriál pre začiatečníkov je taký, že väčšinou z vás nevedia ľudia, že kde sú tie nástroje na vykydanie. A to sa aj mne stalo, že ja som to nevidela poprvýkrát v živote. Tak som sa nakoniec to zistila a tie kydacie nástroje sú tu. Toto. A ideme si spolu vykydať, vyčistiť, všetko urobiť a proste keď to má koňa, nevie robiť s koňami, takže to aj ja mám také problémy, som mala tiež, ale proste no. Aj tuto si položíte kufer a potom idete umývať ovienko. Prečo sa musí kydať stajňa? Pretože proste kôň proste bude sa cítiť lepšie, komfortnejšie a bude aj lepšie proste vás nevyhadzovať, nebude vás až tak veľa vyhadzovať, bude málokrát, napríklad len keď ho naštvete alebo mu nedáte jasný pokyn, čo má robiť, áno. Stáva sa to často ľuďom, že som to teda dať ten hnoj a odchádzam. Musím si teda spávnuť koňa a chcela som sa vás teda opýtať na budúce video, keď budem robiť. To už nebude tutoriál, to bude normálne video, ako vypadá môj deň pri koňoch. Tak proste som sa chcela opýtať, sa pozrieť, čo má rád môj koň, omelené. Tak veľa z vás nevie, čo je omelené a ja som to nevedela, sorry, ale musím vám to proste ukázať. Omelené je toto a toto je alfa, to je to na T. Dobre, ale koň potrebuje aj tú normálnu stravu, je na vás, čo mu namiešať. Ja môjmu koňovi teda idem dneska namiešať toto a potom tento zelený hnus. A ešte mu dávam aj dokonca toto do toho. Dobre, už som mu vymiešala jeho stravu. Ešte mu zoberiem pamlsok, používam tieto kvalitné pamlsky, horse cookies a môj koň ich milujem, takže tak. Ideme teda dať koňom jesť, môjmu koňovi teda tak, a dať im piť a musíme ešte vykydať. Na to som zabudla. Musíme ísť tuto po toto. Hops. Zobrať toto a ideme ešte dokydať. Hadicu na vodu si zobrať. Tuto máte tú hadicu, hej. A ideme na to. Ja musím popravde povedať ľudia, že ja som nikdy nemala úplne vpredu box. Neviem prečo, vlastne mi ho dávajú vždy dozadu. Musím dať jedlo. Ešte tu mám potom hája. Ešte dokydať, vykydať, aby to mal pekné proste. Tak. A ešte horse cookies. Ale ja už som vykydala. To sa stáva, že to zostane proste v ruke, neviem prečo, ja to mám semka. OK, teraz si poďte so mnou spávnuť konia, na budúce mi napíšte akého je vlastne také rozprávky. A dneska som sa rozhodla ísť trošička Belu, rozkákať aj tak, proste hej. Bela je nádherná. Milujem Belu. Ahoj Beluša. Takže Bele hneď, ja vždy, keď idem ku koňom, tak ja im vždy, keď prídem, dám pamlsok. To znamená, že proste ste sa s tým koňom kamarátili. Vždy ho pekne pohľad, ježmarja Bela sa vyváľala, takže ho musím zobrať určite niekam. Očistiť. Tuto máte ohľavku, ja som jej dala červenú, to sa mi páčila, či to je oranžová, tak sorry. Vždycky si zatvárajte váš box. Prečo? Lebo vám tam niekto môže prísť a náhodou tam dať svojho koňa. A to je najhoršie na to. Pozrela som sa, že kam chcem ísť. Radím ísť krokom, lebo Beluša neznáša ísť s valom. Či klusom tak. Pretože proste je taká rýchla a nevie čo so sebou. No. Belušu som teda uviazala semka.
dala jej dole ohľavku a tu ju uviazala. Tak. Hneď som ju musela umyť, pretože bola mega špinavá, ľudia. Takže fakt dbajte na to, aby ste si čistili kone. No a teraz bude snehovo biela. Skvelé. Tak, dobre. Takto sponge. Ešte týmto ho umýte pekne, krásne. Pozrite, ak sa s neho práši, vidíte? To ja aj no. Už som ho teda umýla. Ešte musíme teda všetky veci robiť. Tak ideme ho takto trošička. Musí byť koň dôkladne vyčistený, áno. A to vidno, že ja to teda sa snažím. Osedlať ja pôjdem dovnútra, pretože tu vonku nie sú ani sedlacie nástroje, takže tak. A to nemôže byť všetko pre pána Jana. Chýba mi veľa vecí. Halter, čo mi chýba? To na kopítka. Dobre, už ho učešem teda, keď to mám v ruke. Rozhodla som sa dneska Bele dať nejaký pekný účes teda. Taký pekný, proste taký nejaký normálny. Lebo chcem dneska zmaknúť drezúru a ešte niečo. Tak zapletím chvostík. Dobre. A na budúce mi napíšte, že aké okne si ma na budúce zobrať. No. Beluše som teraz zapletla vlásky. A ešte som mi nevyčistila kopytka. Musím si nejaké veci dať preč, napríklad tieto dve. Toto. Aha. Tu není proste, hej. No nevadí. Musíme ísť hen tam. Halter do ruky a berem Belu. Ako najlepšie zobrať toho konia vonka z tohoto? Proste takto prejde okolo neho a začne ho ťahať. Neviem, či má teda ten halter teraz, alebo nie, ale asi hej. No hej. Koník pekne ide a radím ísť fakt tým krokom, pretože nerad môj koň ide tak. Akorát sa nám tu uvoľnilo krásne toto miestenko. Tak, super. Vždycky si berem do ruky bičík, ale dneska ho nebereme. Ešte dočistíme koníka, aby ste nepovedali, že som neprečistila dokladne, hej. Ešte musíme kopítka vyčistiť. Tak. Akože proste je mega čistým, proste podľa mňa, ale no. Predsa len stále zaprášený. A vždycky, keď chcete proste tomu koňovi tú hrívu, tak musíte pritisknúť na to sedlo. Dobre? Tak, taká rada pre vás, keby ste nevedeli. A ideme na to teda. Umývame. Môj koň už snehovo bielý. A prečo som k môjmu koňovi zapletla chvost? No pretože ja neznášam proste, keď tie kone majú špinavé tie chvosty a proste hnusné, hej. Nemu daj ešte fly spray, aby som mu pekne dôkladne fakt. OK. Fly spray, ja neviem, ako sa dáva ten fly spray, takže ho dneska nedáme. Idem teda po všetky tie veci. Aby som vám dôkladne povedala, dneska som sa snažila povedať, že idem na drezúru, ale povedala som si, že idem nakoniec iba na jumping. Musíte si zobrať jumping sedlo. Rôzne sedla. Na kraji tuto úplne hnedé sú jumping sedla. Tuto dressur sedlo a toto je westernové sedlo. To slúži na vlastne okolo tých barelov behanie. Blanky, takéto veci som si už pobrala. Ešte na nožičky toto používam. Ja nepoužívam nie toto. Prečo nepoužívam? Lebo proste pre mňa to je, že podľa mňa to tým koním ubližujem. Potom podbrúšák a to všetko. Idem teda tu za Belou. Ešte sa ešte práši furt. Prvé, čo musíme dať, je podsedlovka.
Dneska som sa rozhodla dať túto, neviem aké farbičky si dáme, asi táto sa mi najviac ľúbi, tá sa mi veľmi ľúbi. Ako ľudia, ak máte nejaké hejty proti tejto farbičke, napíšte do komentu. A mimochodom ľudia, že napíšte mi vždycky, akú kokos mám dávať farbu. Ja vždycky dávam najskôr dole tie veci, najproste tie vecičky. Dám mi toto na nožičky, neviem, či toto sa dáva, alebo toto by som aj dneska dala. A ja väčšinou kolím dávam tieto. Dobre. Musíme dať sedlo. Ja som sa dneska rozhodla pre to prvé sedlo. Proste to je prvé sedlo a hotové. Tak. A bridle, ne blanket. Do spodu to. Ja dávam vždycky to prvé, lebo tak sa proste upína vždycky koňom, hej. Bridlu, čo dáme teraz na hlavu. Ak by ste ľudia niektorí nevedeli, že ako sa dáva tie zubadla, tak musíte ísť na Beats a proste dať tie zubadla. Ja dávam vždy tie druhé a toto je už vlastne posledná vec, ktorú vždycky robím. Toto dám vždycky biele na hlavu, alebo jakého konia mám. A hotovo. Toto je celý proces môjho sedlania. A teraz ešte musím poriadne si vysadnúť a musíte dávať strašný pozor, keď nemáte ani helmu, ani nič, pretože ja som si dneska nebrala nič, som sa rozhodla, že idem len tak. A dneska si dáme druhú prekažku, asi pravdepodobne si tam. Ona sa strašne zrýchluje. Na to dávajte na mimochodom pozor ľudia. Dneska skúsime druhé prekážky. Tretie až potom, ale uvidíme, ako teda pôjde to, no. Ideme teda na Beluši. Má zviazaný chvost kvôli tomu, aby proste náhodou sa nezakúpal ten chvost, lebo ona má dosť dlhý. A keď má zviazaný, tak je to lepšie, aj to vlasy sú lepšie zviazané. Idem krokom kvôli tomu, že neviem, či to náhodou nikto není. Ja tu mám už nastavené dvojky. Neviem, ich tu nastavil nejaký milý človečík. Ale idem na ne. No, neviem, či sú to dvojky, ale mali by byť. Pretože Bela väčšie neskáče. Osobitne ani ja neviem ešte skákať väčšie. No. Belušu musím spomalať, lebo chcem zavrieť bránu na koňovi. A to je docela náročné. Teda zatvárať bránu na koňovi. Potom musíš s ním pekne zacúvať a čo sa stalo? Proste stalo sa, čo sa stalo. Brána na koňovi sa nedá zatvoriť. Tak radšej zastav, zasadni s neho a zatvoru. Tak. Vždycky mi napíšte color, proste farbu do komentára a proste takej farbe pôjdem. Dneska som sa rozhodla pre takúto farbičku. Na budúci mi napíšte farbičku. Ja neviem ísť moc v kluse, ale toto je teda ten klus a hop. Vidíte ľudia, čo sa stalo? Stalo sa niečo, čo som nechcela, aby sa stalo. Teraz musím dať ako keby dole z konia. OK. A rozhodla som sa teda dať si helmu, pretože aspoň tú helmu s tou vestou teda už. Keď proste no. Tak, super. Viem, že to mi povie nejak šašek, ale ľudia pochopia to. Pochopte, že ja si nechcem teď ublížiť moc. Ja chcem na tom koňovi ešte prážiť, lebo kde si som počula, pozerala také video, že keď spadneš toho koňa viackrát, že ten koň ťa náhodou bude vyjadovať ešte viac. Takže neviem, ako to je, ale proste no, nechcem si až tak moc ublížiť, hej, keď nemáte tú helmu, potom môžete mu ublížiť a na budúce už sa proste nebude ste sa jazdiť, lebo sa bude báť. Uvidíme, či to nepôjde lepšie v cvale, ale neviem, či toto vôbec preskočí Bela teda. Bela proste väčšie neskáče. Super Bela. Bela to troška zhodila na tom konci, ale absolútne nevadí, hlavne, že to Bela chcela preskočiť. Tak poď Beluška. Joj. Musím sa zrýchliť a o mnoho zrýchliť.
Bela. Mimochodom, ja neviem isto, že je tak rýchlo, hej. Sa mi zle pohybuje, lebo ja sa pohybujem proste rukou. Auč. Soraž, ľudia, vidíte, Bela sa nepreskočí. Proste nepreskočí, hej. Dobre, idem si zmeniť prekážky. Otočka a mením prekážky teda. Skúsim to posledný raz, ale bojím sa teda. Pomýšľam, že zapnem tú drezúru, ale toto nie je moc zvuk na drezúru. Hop. No, pozrite. To bolo to, čo som nechcela. Skúsim ísť strašne rýchlo, ale to nepomôže, musím to obísť. Bela. Vidíte, už ma chce vyhodiť. Za to, čo sa mi stalo pred chvíľou. Open. Musím sa zastaviť. Mimochodom, vy si dávajte complete and available in private service thing. Mne to nejde proste, lebo to už mám kompletné. Ale tak dáme si teda free jumping na 2. Dáme 2. stupeň free jump. OK, toto nevypadá ako 2. stupeň, ale nevadí, no. Ako 2. stupeň, tak som rád, kokos. To troška zrýchlo. Bela, zase víte, čo mi robí ona? Toto robí furt. To, čo sa stalo? Bela, prestaň. Niekto mi zmenil prekážky. OK, nevadí. Vrátia sa mi tie prekážky. Sú zemské prekážky. Kto neviete? A ideme na to. Hop. Bela. Bela nechce. Bela sa dneska nechce ľudia skákať. Neviem prečo, Beluše sa nechce. Beluša, prečo nechceš skákať? Neviem. Už. Ona to preskočí, ľudia, veď to vy viete, preboha. Preskočila to, super, Bela. Môžete to prekašľať, dobre. Nehejte im, Ježmara, nikdy to nerobte, čo som ja teraz. Ježišmaria, Bela ma furt vyhatuje. Áno, Bela ma furt vyhatuje, ináč Bonbon to nerobí. Ani žiadny iný kôň, len Bela to robí kvôli tomu, že je to nový kôň a ona ešte nevie tak moc orientovať sa. To moc, no. Musím sa troška zacúvať, aby som sa ešte aj otočila do inej strany. OK, môžem teraz sa otočiť. Niečo sa mi ľudia stalo s kamerou. Musím toto urobiť. Celé mi zostane proste s pohybovaním, to je preto. Beluša neznáša proste tento areál. Prečo? Ja neviem. Bela. Beluša, hopa. Auč, Bela nechce. Vidíte? Teraz sa mi stáva, že chcem ma proste zhodiť a toto sa nesmie stať nikdy spadne z konia. Musíte okamžite zareagovať. Neviem ako, ale musíte vy. Prenastavujem si prekážky teraz. Ideme na drezúru. Ja viem, že toto nie je drezúrne sedlo, ale môžeme to aspoň vyskúšať. Poď. Brzdi. Musím s Belou chodiť pomaličky. S Bonbonom, s Korou, Aurorou aj s jednou, čo tam mám, sa dá. Ale s Belou, Beluša je strašne strachoprtná. Proste každého šuchnutia sa bojí, hej. 3. stupeň free jump. Toto by mohla Bela skočiť. Poď, Bela. Zavrieť bránu. Poďme sa to skúsiť. Auč. Ja som išla pomaly, tým pádom preto to neskočilo. Možno to skočí. Ona, neviem, či skočí už 3. stupeň.
Ale môžeme to skúsiť teda. Bo nás to musí naučiť. Ja chcem skákať už aj 5, 4, hej. A takto to nepôjde proste. Hop! Vyhýba sa. Prekážkam. No. Že by to musím zrýchliť. Kôň bez jazdca. Áno, to sa dá, ja to viem urobiť. Hop. Bela to skočila, ľudia. No. Jedno sa spadlo, ale to nevadí. Toto sú také tie trojky, že stúpaš pomaly do hora. To Bela nevie. Moc. Beluša. Skúsim to teda, ale neviem. Neviem, či sa zaručím. Idem takto rovno, jo. A teraz sa osočím pomaličky. Bela. Otačam sa s Belinkou. Poďme na to. Rýchlo. Gigi. Tak Gigi Alkan. Bela skočila. Počúvajte ľudia, Bela skočí trojky. Nevedela som, že Bela vie skákať trojky, ale tak, no. Poďme na to, no. Ja nesmiem hýbať tedy rukami. Mám iba ísť rovno. To je moja chyba. Čo ja vždy robím. Toto sa mi stáva furt. Že Bela proste sa nevie zaradiť k tej prekážke a nič také, no. Vtedy, keď idete na tú prekážku... Bela ma chce zhodiť zase. Ideme dozadu. Toto sa ináč robí tiež pri dazúre, ľudia. Halting. Chcem skočiť, že by som ukázal nejaký trik, lenže oni sa teraz nechcú moc. Nič. No, ja som akorát zasadla teraz. To som nechcela. Dobre, teraz nebudem ničím hýbať, iba jump. Poď. Bela, poď. Bela, to dáš, hop. Bela to dala. Ľudia, teraz musíme. Bela sa tu nelúbi furt. Bela, musíš to pochopiť už. Veď som vydala box aj všetko. A čo sa deje stále? No samozrejme, Bela sa mi vyhla zase prekážke. No chápete to, ľudia? Dobre. Tak. Tutoriály pre zážažešníku. Už to nie sú to skôr skoky, hej. Alebo to je taký tutoriál, hej. Stále vám tu hovorím, ako správne skákať a také veci. Bože, keď vám toto kôň robí, tak vy robíte niečo zlé. Nie kôň. Kôň poslúcha vaše pokyny. Takisto ako teraz mňa. Áno. Keď idete pomaly, kážete koňovi ísť pomaly. Nie kôň vám, ale vy koňovi. Kôň sa riadi podľa toho, čo mu vy rozkážete. A nie podľa toho, čo chce on. On sa riadi podľa toho, čo má v puse. Podľa zubadiel. Dobre. Teraz nehýbeš nič. Iba ideš rovno. No auč. Dobre ľudia, to bolo dneska všetko a čakajte si na part 2. Ahojte!